To si dáme my. Já si dám hlodavce. Tak já si tiež dám. Hlodavce si prosíme. Tematické. Hlodavce. Tematická. Vedci zistili, že aj potkany bývajú pesimisti a optimisti. Optimistické sú tie, po A, ktoré sa rady smejú, po B, ktoré si vyberajú poloplný pohár, alebo po C, ktoré dlhšie behajú v koliesku. Otázočky a dús. Dobre, niečo? Dobre sme si vybrali. Dobre sme si. No, podľa optimisti mňa... Optimisti sme teda, vážne. Podľa mňa sú tie optimistické. No, to, že sa rady smejú... Ktoré si vyberajú poloplný pohár a ktoré dlhšie behajú v koliesku, myslím, no, že... No, tak to je dobre, nie? On sa tak nabehá, on sa tak vyšťaví. A... Oni sú veľmi inteligentní, tí oni potkani. Sú inteligentní, no. Takže niečo inteligentné vyberme. Poloplný pohár. Čo to má znamenať? Čo? Že im stačí aj poloplný? Som optimista, alebo mám poloplný pohár. Čo, nájdeš v tých odpadkoch poloplné mliečko? Tak si ho dám. Tak si ho dá, som rád. Preto je optimista. Áno, stačí mi poloplný, nie plný, chápeš? Podľa mňa pojeme za chlapcami, tam bude sivá prečartutá vybavené hotovo. Nula. Jaj, tak počkaj. Toto je velice zaujímavé. Potkany bývajú pesimisti a optimisti. Keďže... Sa smejú? Ako sa môže smiať potkan? Daj. Potkany sa nesmejú. Ale čo ty vieš? Ej, psi sa smejú. Tak prečo by sa nemohli potkani? Psi sa smejú? Áno, psi sa smejú. Ale nie naozaj, to iba tak pôsobí ten ich... Nie, že vraj sa smejú. Normálne také tie vedecké výskumy sú, že sa normálne smejú. No, tak, sa... tak on to smeje. Tak podľa mňa aj potkan sa nejako... No, tak dobré, no tak... Ukáž do kamerky, ak sa pekne. Neukážem, sa zláknú ľudia. Keď sa smejú tie psi, no, tak smejú aj sa. Potkany sa budú smiať. Tak daj. Ty daj. A bude to na mne. No, bude. Označíme. Ačko. Bože, toto bude absurdné. Ačko. Ačko. Označme A, ktoré sa rady smejú. Tu je správna odpoveď. Americkí neurovedci zistili, že keď potkany šteklia na brúšku, vydávajú piskot, ktorý sa zhoduje so zvukmi radosti potkanov pri hre. Všimli si aj to, že niektoré potkany sa zo šteklenia tešia, ale niektoré to nebaví. A tak poľskí neurovedci spravili test na optimizmus a pesimizmus. Naučili potkany, že pri istom tóne príde odmena a pri inom bolesť. Potom im pustili tón, ktorý bol nerozhodný. Optimistické potkany sa tešili na odmenu, pesimistické čakali bolesť. V skupine optimistov boli práve tie potkany, čo mali rady šteklenie. Určite si to niekedy v pivnici vyskúšajte. Správna odpoveď! Optimistické potkany sú tie, ktoré sa pes. Rady smejú. To je pes. To je pes. Lebo pes. Prvých 300 eur... Patrí Kristínke a Jurajovi. Gratulujeme, nám sa to zatiaľ teda. Psia teória. Víš, hľadal tým ľudom. Sviatky a festivaly. Áno, to si chcel ako prvé. Áno. Sviatky a festivaly. Držíme si veľmi palce. Komu alebo čomu je zasvetený nepálsky festival Kukur Tihar? Po A. príjmom z turistického ruchu, po B miestnym psom, alebo po C soche Messnerovho horolezeckého výstroja. Fúha. Kukur Tihar. Na. Festival Kukur Tihar. Dobre, tak vylúčme... Cestovný ruch. Cestovný ruch. Áno. Lebo si povieme, že nebudú hej. oslavovať. Oni sú tam takí naozaj veľmi... Zárobky z nás všetkých, ktorí tam chodíme, hej. Že... Oni sú duchovne založení. Poďme na duchovno. Na duchovno nám zostávajú teda psi. Psi a to alebo... Ja by som dal tých psov. Mm-hmm. Označíme B. Hej. Označíme B. Označme B. Miestnym psom. Poďme sa pozrieť na správnu odpoveď. Keby sme netrafili schovať dokonca súťaže sem po ten stolík. Aj keď sú turistický ruch a horolezectvo pre Nepálčanov dôležitým zdrojom príjmu, každoročný hinduistický festival Kukur Tihar je zasvetený ich štvornohým kamarátom.
Nepálčania si natoľko cenia priateľstvo medzi človekom a psom, že im raz do roka usporiadajú 5-dňový festival. Každý pes dostane na hlavu trochu tmavočervenej farby, ktorá znamená posvetnosť. A aby nezostalo iba pri maľovaní, psí kamaráti sú počas festivalu krmení vyberanými lahôdkami. Okolo krku im zavesia vence s kvetov a všetci sa tešia, že to psom a ľuďom spolu tak dobre klape. Ale áno, trafili ste sa. Je to správna odpoveď. Nepálsky festival Kukur Tihar je zasvetený miestnym psom. Máte 300 eur. Je to úžasný pocit. Je to...